Kedy asi prídeš? Ešte šoférujem. Hrozné počasie. A podarilo sa ti to vybaviť? No, skoro nikde to nemali, ale nakoniec sa mi to podarilo zohnať. Super. Dobre, Zlatko, zatiaľ. A... Čo si zabudol kľúče? Takmer tretina vodičov na Slovensku používa počas jazdy mobil. Stačí okamih nepozornosti, aby sa všetko zmenilo. Táto sekunda sa už nedá vziať späť. Nemobiluj, šoféruj.